V tejto druhej časti sme vytvorili jedálenský kút, kde sme to podporili teda svetlom. Nakoniec svetlo ide trošku iné a vlastne tuto v pozadí, ono to není moc dobre na tej vizualizácii vidieť, skúsim nájsť taký pohľad, kde to vidieť lepšie, je vlastne riešený taký ako keby barový pultík, kde vlastne osádzame existujúcu výmnu chladničku. Áno, tuto to je, tak trošku z boku. Veľa tam pracujeme so zrkadlami, aby sa ten priestor opticky roztrieštil. Bohužiaľ, v tejto časti máme len malé okno hore, takže veľa pracujeme s LED podsvieteniami, aby naozaj, keď je aj pri tme, ako napríklad dneska, aby sa ten priestor nejavil veľmi tmavý. Ešte by som chcela poukázať na detail okolo televízora. Tuto to pôsobí tak veľmi zmetočne, pretože sa to odráža, ale toto je vlastne zadimené zrkadlo, s ktorým tam naozaj veľa pracujeme. Tým, že došlo vlastne k zmene dispozícií v kuchyni a tu zostala priečka, to bude potom vidieť na ďalšom obrázku, tak tam sme tiež dali zrkadlo, aby sa vlastne ten roh strátil. A zrkadlo sme vlastne použili ešte aj v chodbe, priamo pri vstupe, a to je tuto vidieť v tomto rohu, kde nám vlastne vznikla taká stena, ktorú sme chceli ako keby schovať a práve to bronzové zrkadlo nám vlastne k tomu dopomohlo. Ešte na tých vizualizáciách sa trošku metie to, že tuto vyzerá to tiež ako zrkadlo, ale to sú zadimené sklené dvere, veľmi efektná časť, potom v realizácii to uvidíte a tam sa vlastne prechádza už do nočnej časti alebo respektíve tej intimnej časti tohto rodinného domu. Takže to je v tejto fáze všetko, čo by som vám chcela povedať ako také úvodné antré vlastne k tomuto interiéru a osobne vás tým celým prevediem.